Ahojte. Dnes vám poviem rozprávku. Rozprávka sa volá jeleň. Toto je jeleň. Jeleň je zviera. Uh -huh. Jeleň je veľké zviera. Má štyri nohy. Jeden, dva, tri, štyri. Štyri nohy. Jeleň má malý chvost. A na hlave má parohy. Toto sú parohy. Tak, to je jeleň a jeleň býva v lese. Toto je les. Aha. Les znamená veľa stromov. Strom, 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 veľa stromov, to je les. Tak, a jeleň býval v lese. Mhm. Jeleň bol smedný. Bol smedný znamená, že jeleň chcel piť. Chcel piť vodu. Uh -huh. Tak jeleň išiel k jazeru. Jazero. Toto je jazero. V jazere je voda. To je voda. Uh -huh. Tak jeleň išiel k jazeru a... Napil sa vody. Mhm. Tak. A jeleň videl v jazere seba. Videl mhm. v jazere svoj odraz. Áno? E, tu je jeleň. Tu má hlavu, nohy, chvost, uši, oko a parohy. Tu sú parohy. Jeleň Videl v jazere svoj odraz a myslel si: O, som pekný, uh -huh. som veľmi pekný, mám veľmi pekné parohy. Uh -huh. Moje parohy sú pekné, veľké, sú, sú super, sú fantastické. Uh -huh. A Jeleň videl v jazere. Aj svoje nohy. Mm -hmm. No a jeleň si myslel. O, oh, ale moje nohy nie sú pekné. Mm -mm. Moje nohy sú škaredé. Moje nohy sú veľmi tenké. Jeleň povedal. Ach, som taký pekný. Mám také pekné parohy. Ach. Prečo mám také škaredé, tenké nohy? Mm. A jeleň bol smutný. Mhm. Mm smutný jeleň bol smutný, že má tenké nohy. A jeleň bol šťastný. Bol šťastný, že má veľké Parohy. Zrazu jeleň počul kroky. Jeleň počul kroky, v lese bol poľovník. Toto je poľovník a poľovník chcel zastreliť zastreliť jeleňa.. Uh -huh. No jeleň počul kroky a videl polovníka. Uh -huh. A jeleň sa zľakol. Uh -huh. Jeleň sa zľakol a bežal preč. Uh -huh. Jeleň rýchlo bežal preč. Uh -huh. A jeleň bežal veľmi, veľmi rýchlo. Prečo? Prečo bežal rýchlo? Lebo jeleň mal Uh, veľmi rýchle nohy. Áno, veľmi dobré, rýchle nohy. Jeho nohy bežali rýchlo. A jeleň bežal, bežal a myslel si O, ďakujem vám, moje nohy. Och, moje nohy sú také dobré, také rýchle. A jeleň bol šťastný. Prečo? Lebo jeleň bežal veľmi, veľmi rýchlo a polovník, polovník bol ďaleko, ďaleko e, za jeleňom. Uh -huh. A jeleň bol šťastný, že má dobré, rýchle nohy. Ale jeleň bol v lese. A v lese boli stromy. Uh -huh. Stromy. Toto je strom. A stromy majú konáre. Toto sú konáre. Áno. Toto sú konáre. A konáre boli pre jeleňa problém. Prečo? Lebo jeleň bežal, bežal a jeho parohy sa zachytili do konárov. Áno, zachytili sa do konárov. A jeleň nemohol bežať. Áno, jeho parohy boli v konároch a on nemohol bežať. A jeleň si myslel, o nie, moje parohy, moje parohy sú veľmi pekné, ale sú Nepraktické. Uh -huh. Moje parohy sú nepraktické a nemôžem bežať. Jeleň bol nešťastný. Bol nešťastný, že má veľké parohy. Uh -huh. Jeleň bol šťastný, že má praktické rýchle nohy. A bol nešťastný, že má nepraktické veľké parohy. Jeleň nemohol bežať, ale polovník bežal a bežal a poľovník bol bližšie a bližšie a bližšie a jelen nemohol bežať, lebo jeho parohy boli v konároch. Poľovník zastrelil zastrelil jelena a poľovník uvaril a zjedol jelenia. A to je koniec. Čaute!